Tak vítajte pri krátkom videu. Ukážem vám najpopulárnejšie od klasiku až po Legion servery, kde hrajú Česi a Slováci a sú zadarmo. A skoro bez chyby sú. No, takže začneme klasikom. Je to Turtle, korytnačka. Keď je event, cirkus, toto poznáte niektorí, tak môžete v cirkuse si za quest daily quest urobíte a máte od prvého levela korytnačku, ale tu musíte ísť do Ashara, Ashenvale, či jak sa to volá, tam sú levely 20. Musíte sa tam dostať, zabiť mobku a odovzdať ten quest. A čo je ešte výhoda na tom serveri, nielen, že je bez bugov, ale hneď od levelu 15 sa dajú vyhľadávať dungy na diaľku. To je taká vychytávka mod, to nemôžete ten addon stiahnuť, to je ich vlastné dielo. Vidíte tam hráčov, hoci sú prepojení so Alianciou a Hordou, ale vám nájde hráčov na diaľku, nemusíte písať a sú tam aj Česi, Slováci, sú tam aj znásobené XP. Všetko bez bugov na tom Classic serveri. A keď vám nájde hráčov, musíte sa len dostaviť k tomu dungu, aký ste si tam zvolili. Takže je to super vychytávka, čo vymysleli. Tu neukazuje na stránke, koľko je online hráčov, ale keď zapneme hru, sa hneď pri zobrazení ukážu online hráči. Teraz je 11 hodín, pracovný deň, takže veľa hráčov nebude. No ale aj taký 2700 hráčov. Ešte sú tam možno 2 servery, už si nespomínam. A teraz zbytočne sa tam prihlasovať. Dobre, ideme teraz na Burning Crusader. Tu je tiež všetko bez chyby, preto pozrite sa. Cez 3100 ľudí na TBCčku hra. Tiež sú tam Česi a Slováci, keď chcete nájsť hráča. Česku, Slovensku, Goldu väčšinou tam nemajú napísané CZSK, ale po svojom. Napíšte si domená pri vytváraní postavy CZ a oni si vás nájdu. Tak som hľadal aj na Turtle a našli si ma. No a potom sme bavili rajdy, chodili paráda. Malo serverov, napríklad Firestorm, ty vole, to je taký dobugovaný, že skoro tam nikto nehrá. Dobre, tu sme vysvetlili si. Ideme na Lich King. Ďalší populárny server pre Čechov a Slovákov je to ten tu. My to hrajeme na idcenou, tak ťažko sa to vyslovuje, ale kašľa na to. Tu je teraz cez 8100 ľudí online a pritom je pracovný deň. Je tu viac než 3 guldy české a som bol v jednej, potom prešiel do druhej a v tamtej bolo super, naučili ma taktiky na raids. Týmová práca, pomáhali sme si. Paráda. No, takže tu je tiež všetko bez bugov. A ideme ďalej. Pandaria. Sme tu hrali s partou Pandariu, ale tu je tiež všetko bez bugov. Tu je posledná sezóna, čo sa týka vydania patchu. Všetky rajdy sú tam otvorené, všetko bez bugov. To mi dohodili kamaráti ísť tu hrať. Teraz je pracovný deň, jak som už spomínal, preto je tu tak málo ľudí na Tavri hrávame. Je tam viac než 3 guldy české, čo som našiel. No a keď chcete viacej ľudí, ale to je populárny Twin Star Pandaria. Teraz je toľko online, ale viete, tu nedávno to spustili, takže sú tu ešte dosť bugov. Tak keď vám nevadia bugy, možno da ktoré opravili, boli sme minule v rajde a
vrajde sa nám buglo dvere, nemohli sme ísť k bossovi, alebo zabili sme bossa, dostali odmenu, sme tá škoda práce, no, a iné bugy sú tam. Raz sa stalo, že opravili jeden bug a keď ho opravili, vznikol druhý bug. Opravili aj tamten a späť ten, čo bol opravený, sa dobugoval. Takže jedno opravili a druhé sa pokazilo. Takže keď nemáte nervy na bugy, choďte radšej tu hrať. Nie Legion. Hej, tu. Dobre, to už je na vás, ideme ďalej. Legion. Takže to ten ruský server Legion, my hrávame na X100 v tom serveri, ináč je tam cez 2 milióny online ľudí. Keď sa prihlásim, tam ukáže rebríčky, je tam neviem už koľko serverov online. Ale je tam ich veľa, preto sú tak prepojené, ukazuje. Keď si v účte rozkliknete presne aký server, tam vám ukáže koľko ľudí je online. Teraz je pracovný deň, preto iba toľko. Hrajú tam aj Česi, aj Slováci, len jedna gulda tam bola, Česká, čo som našiel. Ale je to paráda server. Bez bugov, také sú vzácne a bezplatné. Potom dajú sa tam zakúpiť legendárky v účte, keď máte koruny na zvyš. A keď sa vám nechce expiť, toto farmy, curky na legendárku. Najlepší spôsob, jak legendárku v Legione získať, je struhly z questov urobiť, nazbierať ich aspoň 7, 10 a potom ich naraz otvoriť a na 100% padne jedna legendárka. A na všetkých týchto serverov, možno na Burning Crusader nie, tam nepamätám, že by boli znásobené XP, ale na všetkých sú znásobené XP. Na všetky bez bugov okrem Twinstaru. Tak to sú všetky tie populárne servery, čo som vám chcel ukázať. Katalizon ani nebudem hľadať, každý to hral na Twinstary, kým neotvorili Pandariu. Skoro všetko tam fungovalo, ale už sme toho obohratí. Máme Katalizon až nad hlavu, chceme iný server. Ale toto tu vzácne, predošlé datadisky sú vzácne, bez bugov, kde hrajú Česi. Tak vyberte si a zabávajte sa. To je zatiaľ všetko. Môžete to posunúť ďalej kamošom, tie servery, čo som vám poradil, podielil sa o to. Tak zatiaľ sa majte. Čus.